mesiacmi. Má tam ešte celkom málo videí, ale páči sa mi na nej, že jej ASMR sú také iné ako klasické ASMR. A zameriava sa na tapping, roleplay a whispering. Moje obľúbené video je video so škrečkom. Spoken. Oh, tiež máš
Regina. I hope I tell your name correctly. To je už bomba. Na môj vkus by mohla byť lepšia kamera, ale inak tie videá sú bombastické. Videá strašne často robíš nejaké roleplaye a whispering, soft spoking, eating, mouth sound. Super ASMR artistka je ASMR Relax and
že si len sadne za mikrofón a ide rozprávať. Pritom sa najlepšie človek zrelaxuje. Také rozprávanie o všetkom a o ničom, to je úplne super. Moje obľúbené video je 25 faktov rozprávania o spánku. Som sa dozvedela strašne veľa zaujímavostí o spánku, ktoré som vôbec ani nevedela. Strašne sa mi to ľúbi, hodím vám odkaz hore. Ľudská má veľký potenciál a teším sa, že je tu ďalšia slovenská sovrátka. Ľudskán ASMR, ľudskán ASMR, ľudskán ASMR, ľudskán. Poznáte, ale musím spomenúť, lebo mám veľmi rada.
čo sa týka náradia alebo equipment, mikrofón a zvuk. Dobre. Asi sa mi ľúbi to, ako hraje aj tie roleplay, ako podáva to ASMR. Strašne je to príjemné. A Liuka ASMR alebo má Livia ASMR, nie som si istá. Z môjho šatníka. A potom ešte aj mám veľmi rada video, kde pripravuje spevačku na koncert, tuším. Vzadu pozadí hraje Liukina skladba. A tá skladba sa mi strašne páči. A to si ma hlavne získal. Máme Fendi ASMR, je to česká ASMR artistka. To, keď som na ňu prišla, tak ja som žasla, pretože ona vie po inčina, anglicky, nemecky, ona proste, ja pozorám, že čo. A jej videá sú strašne príjemné, zasa je sama sebou. Super. Páči sa mi, ako to robí. Úplne proste také jednoduché, dobré videá. A neviem, čo mám dodať. Proste je tam whispering, je tam soft spoking, tapping. Páčilo sa mi video s jej novým psíkom. Páčilo sa mi videá v tých rôznych jazykoch. Akože super. Už som sa tam naučila aj dvojinčinu. Namaste. To je všetko. Potom zaspím. Takže Fendi ASMR. Fendi ASMR. A obľúbené video od Fendi mám, ako rozpráva o svojej práci v takom, neviem, či to je teraz múzeum. Nejaká budova, kde robí sprievodkyňu. To bolo veľmi zaujímavé. Je ich tam vyhádzalo, to je také, že to si rada pozerám. Fendi ASMR, Fendi ASMR, Fendi ASMR. Ďalší veľmi dobrý ASMR artista je Filip ASMR. Sa mi, že stále nosí šiltovku. Skoro stále. A to je taký jeho znak, už by som povedala. A jeho tvorba sa mi páči, čo robí, keď kreslí mapy. Moje obľúbené video je ukážka jeho topánok a hrácie videa. A neviem proste, akože rozprávanie, čo sa dozviem, všelijaké veci. A čo robil video o YouTube, ako funguje. To som práve vtedy úplne, že len zisťovala, že ako čo funguje, a to mi veľmi pomohlo, lebo som sa dozvedela veľa vecí. Takže ASMR Filip je ďalšia špička. A posledná video v zvuky dažďa.
naozaj pocit, že mi za oknom prší. A to je fakt super. A posledná ASMR artistka je Petra Nakala. A to je slovenská ASMR artistka, ktorá natáča videá aj v angličtine. Skôr v angličtine, niekde v slovenčine. A jej videá mám veľmi rada. Páči sa mi, že je taká extravagantná, možno aj trochu, áno. Proste tak